Dobrý deň, moje meno je Bianka Jantošiková a v tomto videu vám prečítam môj preklad z knihy Sally Morgan a konkrétne kapitolu Továreň. Nemali sme doma veľmi veľa kníh, ale mali sme množstvo starých novín, ktoré som začala čítať. Jedného dňa som v krabici v práčovni našla otcové inštalatérske príručky. Niektoré obrázky som vedela vylúštiť, ale slová boli príliš zložité. Ku koncu druhého polroka nám slečna Glasbergová povedala, že sa uskutoční večer, kedy do školy prídu naši rodičia, aby sa pozreli na našu prácu. Následne nám namiesto obvyklých hárkov mesiarskeho papiera rozdala čisté biele obdĺžniky, ktoré boli na jednej strane ploché a na druhej lesklé. S úžasom som sa pozerala na môj papier. Bol krásny a žiadal si krásny obrázok. A teraz, deti, chcem, aby ste podali čo najlepší výkon. Musí to byť obrazok vašej matky a otca a len tie najlepšie výtvory budú vybrané na vystavenie počas noci rodičov. Nepochybovala som o tom, že ten môj bude jeden z vybraných. S veľkým sústredením a odhodlaním som sa venovala svojej stránke a detailne som kreslila svojich rodičov. Svoj obrazok som si zakrývala rukou, aby ho nikto nemohol skopírovať. Zrazu ma niekto poklepkal po pleci a slečna Glasbergová povedala: "Ukáž mi tvoju kresbu, Sally." Posunula som sa na stoličke. "Ó Bože môj," zamrmrala, keď si poťapkala po srdci. "Ó môj Bože, nie, drahá, nie takto určite nie." Predtým, než som ju mohla zastaviť, zobrala môj papier a rýchlo odišla k svojmu stolu. S hrôzou som sledovala, ako moja mama s veľkým poprsím a bradavkami a obdarený otec zmizli v jej osobnom koši. Bola som ranená a strápnená, deti okolo mňa sa chichotali. Nenapadlo ma, že sme ich mali nakresliť oblečených. Na začiatku 3. polroka som si vypestovala aktívnu nechuť k škole. Nudila som sa a bola som osamelá. Aj keď sa so mnou ostatné deti rozprávali, prišlo mi ťažké im odpovedať. Ani otec sa veľmi nezaujímal o moju školu. Nikdy sa ma nespýtal, ako mi to ide, alebo či som mala nejaké problémy. Vlastne, najbližší kontakt otca s mojím vzdelaním bolo brutálne stretnutie s mojou čiernou ceruzkou. Sedela som v našom starom zamatovom salóniku, struhala som si ceruzku do školy a práve keď som sa rozhodla, že som spokojná s jej hrotom, ostrým ako britva, prišiel otec a zohol sa, aby si sadol na opierku môjho kresla. Bez rozmýšľania som ceruzku postavila špicatým koncom nahor a sledovala som, ako sa modrá časť spúšťa dolu. Pri kontakte otec vyskočil od bolesti a zanadával. Keď sa otočil, čakala som, že ma udrie. Na moje úplné prekvapenie sa zmohol len na prsknutie. "Choď do svojej izby." "Preboha, prečo si to spravila, Sally?" spýtala sa mama, keď ma sprevádzala chodbou, ktorá viedla zo salónika do spálne, ktorú som vzdelala s Jill a Billym. Naozaj som nevedela. Asi to bola zvedavosť o príčine a následku.